Ďakujem, Nina Janošíková, denník N. Pán premiér, my sme boli teda, naša redakcia v Bašskom Petrovci, hovorili sme s tými krajanmi a oni sa sťažovali, že už 2 roky vlastne čelia rôznym útokom, ktoré sú na nich zamerané ako na Slovákov. Hovorili sme napríklad so študentom, ktorého zbili, pretože je Slovák, na kostole sa objavil zoznam Slovákov, ktorí majú byť vysťahovaní, alebo tam bol nápis Zabiť Slováka. Oni tiež hovorili, že sú tým pádom sklamení teraz z vášho postoja, tak čo by ste im odkázali? Pani redaktorka, prepáčte, mne sa s vami veľmi ťažko rozpráva. Vy ste z denníka, ktorý sa už vôbec netají ničím. Vy si zverejníte, čo chcete a poviete, čo chcete. Minule ste napísali, že som vraj tvrdil, že 10 miliónov libier bolo použitých z tej britskej kampane na Slovensko. Ani neťuknete, vám je to úplne jedno. Vy ste normálne protislovenské, protištátne médium, ktoré ovláda poslušné Slovensko a vy im dávate pokyny. Prosím vás, len mi nepovedzte, že vy ste išli do Srbska hľadať pravdu. Ano. Vy ste išli hľadať pravdu pána Šimečku. Nie. A išli ste, prosím vás, naučte sa konečne, že vy nie ste môjim partnerom politickým. Ak ste môjim politickým partnerom, založte si politickú stranu, robte tlačové konferencie a poďte s nami do súbojov. Prestaňte s týmito vašimi, mňa váš názor absolútne nezaujíma. Vy nie ste politik. Keby ste boli politik, buďte ticho. Znovu to opakujem ešte raz. Fakt buďte ticho. Čo z toho vlastne dovolujete? Ja sa vás pýtam. Ešte raz opakujem, ešte raz. Vy robíte politiku, robíte normálnu politiku. Ja sa vy vás sa pýtam, správate čo bez odkazujete zodpovednosti. Slovákom, ktorí sú napádaní v Bašskom Petrovci. Ako politická strana. My nemáme žiadne informácie o porušovaní práv národnostných menšín v Srbsku. A za týmto si stojím. A mysleli sme si, že poslušné Slovensko a vy ste chceli iba akože zneužiť ten konflikt, že tak si teda k tomu niečo povieme. Problém je niekde inde. Vy chcete presne to, čo je v Srbsku na Slovensku. Presne to chcete. Čo by ste vy všetko urobili, pani redaktorka, však snáď nemáte 3 roky. Čo by ste urobili, keby sme teraz na proteste, ktorý bude v septembri, 3 minúty pred začiatkom protestu zadržali Michala Šimečku a odviezli na policajnú stanicu a mu zakázali sa zúčastniť tohto protestu. Pýtam sa, čo by ste robili? Čo ste robili v mojom prípade? Nič, ste to schvaľovali. Viete, to je ten podstatný rozdiel, že vy robíte politiku. Vy nie ste médium, vy ste politická strana a máte svoj nástroj, máte nejaké poslušné Slovensko. Tento príklad je za všetky. Ako sa mám ja s vami rozprávať? Keď v čase, keď mňa zobrali na policajnú stanicu, aby som nemohol byť súčasťou autoprocesu, ste boli ticho a ste to schvaľovali. A keby som to teraz urobil ja Šimečkovi, tak vybuchne celá redakcia denníka N. Od rána do večera. Veď čítajte pre Boha po sebe, čo píšete. Veď to je jednoducho evidentné. Tam nie je štipka pravdy. Ste protištátni, protivládni, ste čiste proopoziční, ovládate poslušné Slovensko. Čo od mňa chcete? Práva národnostných menšín. Práva národnostných menšín a slovenské národnostné menšine v Srbsku nie sú porušované.